Trenčiansky župan Jaroslav Baška prijal na pôde svojho úradu jedného z najdôležitejších mužov pôsobiacich v Európskej komisii. Tým nebol nikto iný ako podpredseda komisie Maroš Ševčovič. V priestoroch úradu Trenčianskeho samosprávneho kraja bolo v 3. marcový piatok živo. Takmer po roku v nich najvyšší predstavitelia kraja privítali podpredsedu Európskej komisie pre energetickú úniu Maroša Ševčoviča, ktorý so zamestnancami úradu rokoval najmä o transformácii regiónu Horná Nitra. Začali sme tento proces, myslím si tak, zhruba pred rokom, keď sme sa dohodli na tom, že spoločne urobíme takú modelovú štúdiu, aké by boli tie najdôležitejšie rozvojové tendencie pre tento kraj pri tom postupnom útlme, ktorý sa očakáva vlastne v celej Európe v oblasti baníctva, ktoré sú tie výhody, na čo sa zamerať. Na stretnutí takisto padli slova o dohode, ktorej cieľom bude motivácia ľudí na Hornej Nitre, aby pripravili rôzne projekty, ktoré by mohli ešte viac zvýšiť konkurencieschopnosť a zamestnanosť v tomto kraji a následne, že aj vďaka tej flexibilite, ktorú sa mi podarilo presadiť v rámci Európskej komisie pre podporu uholných regiónov na realokáciu, to znamená presúvanie peňazí medzi jednotlivými položkami, že budeme hľadať aj financovanie. Podpredseda Európskej komisie ďalej vyzdvihol úspechy kraja v oblasti školstva, motivácii pedagógov či duálneho vzdelávania, vďaka ktorým je Trenčianska župa lídrom rekordne nízkej nezamestnanosti na Slovensku. To je určite taká motivácia a inšpirácia aj pre ostatné kraje. To, že Trenčianskému kraju sa darí pomerne dobre čerpať prostriedky z eurofondov, ako pre Trenčiansku univerzitu, tak aj pre železničnú a inú infraštruktúru. Avšak Trenčiansky kraj, ako aj celé Slovensko, musí v niektorých oblastiach pridať. To je veda, výskum, inovácie a Trenčianska univerzita je, pokiaľ si dobre pamätám, jediná, ktorá získala podporu vyše 15 miliónov eur z horizontálnych európskych finančných nástrojov na podporu takéhoto projektu v oblasti keramiky, špeciálneho skla. Tento projekt sa volá Fanglas a je to proste vývoj, ktorý je potrebný pre automobilový a medicínsky priemysel. Po stretnutí so zamestnancami úradu TSK rokovanie pokračovalo za zatvorenými dverami. Okrem zástupcov kraja sa ho zúčastnili tiež predstavitelia Trenčianskej regionálnej komory Slovenskej obchodnej a priemyselnej komory Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne, úradu práce a ďalších pozvaných hostí. Juraj Juríšek, Televízia Pohoda.